Tak dnešný zápas, myslím, že sme začali hrať dobre, hrali sme dobre celý zápas. Bohužiaľ, dostali sme samozrejme ten jeden gól, ale myslím si, že vlastne sme sa pozbudzovali počas celého zápasu. Bojovali sme, dali sme fakt do toho všetko, vyhrávali sme 2-1. Bohužiaľ, na konci dostali sme gól na 2-2, ktorý bol taký dosť nešťastný, že som sa vlastne ja hodil do strely a sám som nevedel, kde som na puk. Nakoniec to tam nejak nahodili pred bránu a Boh vie, kto to vôbec dorazil do brány, alebo neviem vôbec, jak to tam padlo. Samozrejme, verili sme stále v to, že vyhráme ten zápas, pretože nám vlastne blížne nedostáva. V tretej tretine ste boli jednoznačne lepším tímom. Bol ten možno príhovor trénera, ak nejaký bol taký ostrejší, zvýšili ste na seba hlas v tej druhej presáke? To ani by som nehovoril, skôr nás si myslím dosť pozbudzoval trenér. Nehovoril nám, že sme hrali zle. Vlastne dával nám energiu, ktorú sme vlastne potom dokázali prejaviť na tom hlade. Samostatných nájazdoch. Musel si streliť gól, aby Slovan ešte udržal si vlastne tú nádej na výhru. Čo ti pred tým nájazdom, tým prvým sa premietol v hlave? Tak vypil som predtým asi pol litra vody, lebo som mal neskutočné suchoty od nervov. No, vedel som, že brankár bude čakať nejaký jednoduchší nájazd, tak som mu to vlastne pustil pomaly pomedzi nohy, čo už mi vyšlo. Víťazný nájazd Forsbergovská kľúčka, nebol to trochu risk? Nemyslím si. Ja, jak som už išiel na ľad, som hovoril trénerovi, že to urobím. On mi povedal, že nech to teda v kľude urobím, keď si verím. Ja, jak som sa rozbiehal, v podstate som vedel, že ten gól dám, mal som takého tušenka.